Na začiatok by som pánu ministrovi rád poblahoželal k narodeninám včerajším. Dalo by sa pochopiť, pán minister, že keby ste si povedali, že už toho je na vás veľa a treba sa viacej venovať vnúčatám, že sa na to vykašlete. Ale každopádne je to pekný vek a všetko najlepšie prajem. A teraz k predmetnej veci. Už tu veľa vecí odznelo a nerad by som ich opakoval, ale jedna vec sa ešte nespomenula, ona vždycky s tým súvisí, keď sa tento zákon mení, a to je nariadenie vlády 668. Nariadenie vlády 668, ktoré na základe každej zmeny tohto zákona potom mení spôsob prerozdeľovania výnosov z daní na školské zariadenia, určuje koeficienty na každé jedno dieťa, ktoré navštevuje či už materskú školu, alebo iné školské zariadenie, jazykovú školu a takisto centra voľného času. Keď bol tento zákon zmenený naposledy, tak respektíve keď bol v roku 2010 zmenený predchádzajúcou vládou Roberta Fica, tak následne bolo aj zmenené práve toto nariadenie 668, kde kvôli tomu, že sa prestali financovať konkrétne deti v centrách voľného času a roztopí sa to vlastne na všetky existujúce deti v tých obciach, tak ten koeficient na centra voľného času išiel z 3,2 na nejakých 1, niečo, ak si dobre pamätám. A predpokladám, že to isté nás čaká aj teraz. Lebo inak by tie peniaze jednoducho nevyšli. Tie počty nám veľmi jasne hovoria, že zhruba každé tretie dieťa sa zúčastňuje aktivít, ktoré sú platené, a kým doteraz peniaze išli krát 3,2 na konkrétne dieťa, ktoré je zapísané v krúžku, tak teraz to pôjde roztopené na tretiny na každé jedno dieťa. A tam práve príde ten problém, o ktorom sme toľko rozprávali, pán minister, čo sa týka tej medzi obecnej spolupráce. Lebo keď my prídeme do situácie, že z nejakej obce, kde nám žije, dajme tomu 1000 detí, nám 40 z nich chodí do centra voľného času do okresného mesta, ktoré je najbližšie a kde chodia aj do školy, tak doteraz ten koeficient na každé jedno takéto dieťa, ktoré bolo zapísané v tom centre voľného času, bolo 3,2, to znamená, že dostalo nejaký obnos peňazí. Keď nám tých istých 40 detí bude chodiť vo vašom systéme, tak kvôli tomu, že ten koeficient predpokladám, že poklesne, lebo inak by vám na to nevyšli peniaze, tak zrazu nám na to isté dieťa do toho istého centra voľného času, aj keby ten starosta dal všetky peniaze, ktoré mu na to dieťa prídu, tak by išla iba tretina. A dve tretiny z tých peňazí mu ostanú tak či tak v rozpočte obce a nepôjdu na aktivitu tohto dieťaťa. To je prvá vec. Druhá vec, napriek tomu, že som to opakoval niekoľkokrát, že som vyzýval aj pána ministra, aj iných zástupcov strany Smer, stále sme sa nedozvedeli, čo sa stane s peniazmi, ktoré prídu na činnosť detí do obce, ktorá je v nútenej správe. Nikto mi nedal odpoveď na túto otázku. A obci v nútenej správe na Slovensku nie je tak málo. Čo sa stane s takými peniazmi, keď obec nemôže urobiť so všetkými príjmami, ktoré prichádzajú do rozpočtu, nič iné, než splácať svoje vlastné dlhy? Akým spôsobom takáto obec môže peniaze, ktoré jej prídu na financovanie činnosti detí v centrách voľného času, tieto peniaze poukázať, keď jednoducho má zákonom zakázané narábať so svojím vlastným rozpočtom voľne a tým pádom každé jedno euro, ktoré príde do jej rozpočtu, musí venovať na splácanie svojich dlhov. Ak sa mýlim, tak ma prosím opravte, ale opakujem to už štvrtý týždeň, ešte stále neprišiel zo strany Smeru ani jeden hlások, ktorý by túto teóriu vyvrátil. Obávam sa, že
spolu so zdanením dohodárov a s odvodovaním dohodárov, ktoré boli súčasťou predchádzajúceho konsolidačného balíčka strany Smer a ktoré dvíhajú odvodové zaťaženie zamestnávateľov, to znamená centier voľného času, pre ktorých mnohí učitelia a iní pedagogickí a nepedagogickí pracovníci pracujú hlavne na dohody, dvíhajú až o 30%. To je prvá rana istoty, ktoré centra voľného času dostanú. Druhá je presne to, čo máme na stole teraz. A na základe týchto dvoch vecí si myslím, že len ignorant môže povedať, že nejdeme spraviť vec, ktorá je likvidačná pre mnohé centra voľného času. My jednoducho tak znepríjemnieme administratívu a tak zvyšujeme náklady na prácu aj pedagogických, aj nepedagogických zamestnancov, že len jednoduchým prepočtom, bez akejkoľvek zmeny nastavenia, prídeme na to, že mnohé centra voľného času nebudú schopné ufinancovať svoje aktivity. Mrzí ma, pán minister, že napriek deklarovanej otvorenosti a ochote zákon zmeniť, žiadne z doplňujúcich a pozmeňujúcich návrhov, ktoré sme podali s kolegami na školskom výbore, vám nestali ani na to, aby ste sa k ním vyjadrili. Jednoducho prišlo od opozície, nepodporíme, nezahlasujeme. Basta. Zvyknite si. To, že praktiky, ktoré zavediete do systému, budú nenapraviteľne likvidačné pre mnohých ľudí, ktorí v tom systéme musia pracovať, vás zjavne až tak netrápi. Ale tie pozmeňujúce a doplňujúce návrhy, myslím, by mali tak či tak odznieť, preto v mene poslancov Národnej rady Jany Žitňanskej, Miroslava Beblavého, Petra Osuského, Martina Poliačika a Richarda Vašečku podávam pozmeňujúci a doplňujúci návrh k vládnemu návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 597 z roku 2003 o financovaní základných škôl, stredných škôl a školských zariadení v znení neskorších predpisov a ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 596 z roku 2003 o štátnej správe v školstve a školskej samospráve a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov. Vládny návrh zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 597 z roku 2003 o financovaní základných škôl, stredných škôl a školských zariadení v znení neskorších predpisov a ktorým sa mení a doplňa zákon 596 2003 o štátnej správe v školstve a školskej samosprávne a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov sa mení a doplňa takto dvojbodka. 1. V článku 1 Rímska 1, prvý bod sa vypúšťa. Odôvodnenie. Navrhovaná zmena reflektuje na úpravu v súvislosti so zmenami koncepcie určovania počtu tried prvých ročníkov stredných odborných škôl financovaných normatívnym financovaním z rozpočtovej kapitoly rezortu školstva navrhnutej v pozmeňujúcom a doplňujúcom návrhu predloženom k vládnemu návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 184 z roku 2009 o odbornom vzdelávaní a príprave a o zmene a doplnení niektorých zákonov a ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony. Bod druhý v článku Rímska 1, 11. bode v paragrafe 7a odstavec 1 sa za písmeno I vklada nové písmeno J, ktoré znie je. Deti v centrách voľného času od 5 rokov veku najdlhšie do dovršenia 25. roku veku podľa stavu k 15. septembru začínajúceho školského roka. Doterajšie písmena J a K sa označujú ako písmena K a L. 3. V článku Rímska 1, 11. bode v paragrafe 7a odsek 5 znie. 5. Ak žiak základnej umeleckej školy, poslucháč jazykovej školy, dieťa materskej školy, dieťa školského klubu detí, dieťa centra voľného času, dieťa školského zariadenia výchovného poradenstva a prevencie alebo plnoletá osoba navštevuje viac škôl alebo školských zariadení rovnakého druhu, zákonný zástupca dieťaťa, žiaka alebo poslucháča, zástupca zariadenia, v ktorom sa vykonáva ústavná starostlivosť, výchovné opatrenie, predbežné opatrenie alebo ochranná výchova, výkon väzby
alebo výkon trestu odňatia slobody, alebo plnoletá osoba poskytne písomné čestné vyhlásenie jednej príslušnej škole a jednému školskému zariadeniu rovnakého druhu na započítanie dieťaťa, žiaka alebo poslucháča do zberu údajov podľa odseku 1 písmena A až D, H a J a odseku 2, ďalej len čestné vyhlásenie pre zber údajov. Čestné vyhlásenie pre zber údajov predloží riaditeľ príslušnej školy alebo školského zariadenia zriaďovateľovi. Čestné vyhlásenie pre zber údajov obsahuje A. Identifikačné údaje o dieťati, žiakovi alebo poslucháčovi, meno a priezvisko, dátum a miesto narodenia, adresu pobytu a druh pobytu. B. Identifikačné údaje o zákonnom zástupcovi, ak nejde o plnoletú osobu, o zástupcovi zariadenia, v ktorom sa vykonáva ústavná starostlivosť, výchovné opatrenie, predbežné opatrenie alebo ochranná výchova, výkon väzby alebo výkon trestu odňatia slobody, ak poskytol súhlas na započítanie do zberu údajov, meno a priezvisko, adresu pobytu a druh pobytu a kontaktný údaj. C. Údaje o škole alebo o školskom zariadení, ktoré dieťa, žiak alebo poslucháč bude navštevovať, názov školy alebo školského zariadenia a D. Vyhlásenie, že súhlas na započítanie do zberu údajov poskytli len jednej škole alebo jednému školskému zariadeniu rovnakého druhu. 4. V článku Rímska 1, 11. bode, v paragrafe 7a sa vypúšťa odsek 9. 5. V článku Rímska 1, 14. bode, paragraf 9d znie. Paragraf 9d, 1. Na účely rozdeľovania výnosu dane obciam v roku 2013 použije ministerstvo okrem údajov, ktoré poskytli zriaďovatelia škôl a školských zariadení a obce, podľa doterajších predpisov aj údaje poskytnuté na účely tvorby koncepčných materiálov a analytických materiálov ministerstva o. Po A. Žiakov základnej umeleckej školy v individuálnej forme vzdelávania a v skupinovej forme vzdelávania od 3 rokov veku najdlhšie do dovršenia 25 rokov veku podľa stavu k 15. septembru začínajúceho školského roka. V cirkevných a v súkromných školách o žiakoch do 15 rokov veku. Po B. Deťoch materskej školy podľa stavu k 15. septembru začínajúceho školského roka. Po C. Poslucháčoch jazykovej školy do veku plnenia povinnej školskej dochádzky najdlhšie do dovršenia 25 rokov veku podľa stavu k 15. septembru začínajúceho školského roka. V cirkevných školách a v súkromných školách o poslucháčoch do 15 rokov veku. D. Deťoch v centrách voľného času od 5 rokov veku najdlhšie do dovršenia 25. roku veku podľa stavu k 15. septembru začínajúceho školského roka. Spoločné odôvodnenie pre body 2 až 5. Vládny návrh zákona, ktorým sa mení zákon 597 a zákon 596, v ustanovení paragrafu 7a upravuje zber údajov potrebných na účely rozdeľovania a poukazovania výnosu dane obciam. Na základe týchto údajov sa následne rozdeľuje výnos dane z príjmov fyzických osôb podľa paragrafu 2 zákona číslo 564 z roku 2004 a nariadenie vlády číslo 668 z roku 2004. V prípade centier voľného času sa v zmysle vládneho návrhu navrhuje prideľovať finančné prostriedky obciám na záujmové vzdelávanie v týchto školských zariadeniach podľa počtu obyvateľov s trvalým pobytom na území obce vo veku od 5 do 14 rokov k 1. januáru kalendárneho roka, v ktorom sa zisťovanie uskutočňuje. Podľa odôvodnení poskytnutých dôvodovej správe k vládnemu návrhu, cieľom tejto zmeny je stabilizovať množinu detí, ktoré sa do počtu detí v centre voľného času budú započítavať a odstraniť tak súčasný stav viadnásobného započítavania jedného dieťaťa do zberu údajov potrebných na účely rozdeľovania a poukazovania výnosu dane obciam. Dôsledkom úpravy navrhnutej vo vládnom návrhu, to je s nezapočítaním detí, ktoré fyzicky navštevujú centrum voľného času na území obce, v ktorej nemalo ju trvalý pobyt, sa zníži počet detí, ktoré môže zriaďovateľ vykázať na účely zberu údajov potrebných na účely rozdeľovania a poukazovania výnosu dane z príjmov obcia.
Reálne sa tým zníži výška výnosu dane z príjmov poukazovaného obciam pre centra voľného času. Následkom toho by mohol byť nedostatok finančných prostriedkov pre centrum voľného času zriaďovateľskej pôsobnosti obce, v ktorej deti navštevujúce centrum voľného času nemajú trvalý pobyt. Navrhuje sa preto na účely rozdeľovania a poukazovania výnosu dane s príjmov obciam zbierať údaje o počte detí do 5 rokov, od 5 rokov najdlhšie do dovršenia 25. roku veku, ktoré fyzicky navštevujú centrum voľného času na území obce bez toho, aby museli splniť podmienku trvalého pobytu na území obce, v ktorej sídli príslušné centrum voľného času. Bez evidencie osôb zapojených do záujmového vzdelávania v konkrétnych centrách voľného času totiž nie je možné adresné financovanie skutočne realizovanej záujmovej a rekreačnej činnosti ani kontrola skutočne vynaložených finančných prostriedkov. Na zamedzenie viacnásobného vykazovania toho istého žiaka, poslucháča alebo dieťaťa sa navrhuje, aby dieťa, žiaka alebo poslucháča mohol uviesť do zberu údajov len jeden zriaďovateľ základnej umeleckej školy, jazykovej školy, materskej školy alebo školského zariadenia v jednej základnej umeleckej škole, v jednej jazykovej škole, v jednej materskej škole alebo v jednom školskom zariadení. Navrhovanou právnou úpravou sa tak docieli transparentnosť a adresnosť financovania záujmového vzdelávania v centrách voľného času a zároveň sa predíde viacnásobnému prispievaniu na záujmové vzdelávanie v centrách voľného času na jedno a to isté dieťa a s tým spojeným špekuláciám v súvislosti s fiktívnym zapisovaním detí do rôznych centier voľného času. Bod 6. V článku Rímska 2 v 14. bode v odstavci 6, odsek 12, písmeno D znie. D. Poskytne finančné prostriedky najmenej vo výške 90% z príspevku z výnosu dane s príjmov podľa osobitného predpisu na záujmové vzdelávanie detí do 15 rokov veku v centrách voľného času. Podmienka poskytnutia finančných prostriedkov podľa prvej vety je splnená len v prípade, ak Centrum voľného času zabezpečuje činnosti podľa osobitého predpisu pravidelne a v rozsahu najmenej 33 hodín ročne. Poznámka počiarov k odkazom 30G a 30I znejú. 30G, paragraf 7A zákona číslo 597 z roku 2003 zbierka zákonov znení zákona číslo z roku 2012, to sa doplní. A paragraf 2 zákona číslo 564 z roku 2004 znení zákona číslo 548 z roku 2011. Paragraf 2 odsek 1 písmeno C nariadenia vlády Slovenskej republiky číslo 668 z roku 2004 o rozdeľovaní výnosu dane z príjmov územnej samospráve v znení neskorších predpisov. 30i, paragraf 116 zákona číslo 245 z roku 2008, znení zákona číslo 390 z roku 2011. Bod 7. V článku Rímska 2, 19. bode, v paragrafe 9, odsek 12, písmeno D znie. D. Poskytne finančné prostriedky najmenej vo výške 90% z príspevku z výnosov dane z príjmu podľa osobitého predpisu, poznámka počiarov 30A, na záujmové vzdelávanie detí nad 15 rokov veku v centrách voľného času. Podmienka poskytnutia finančných prostriedkov podľa prvej vety je splnená len v prípade, ak Centrum voľného času zabezpečuje činnosti podľa osobitého predpisu, poznámka počiarov 30i, pravidelne a v rozsahu najmenej 33 hodín ročne. Spoločné odôvodnenie pre body 6 a 7. Vládny návrh upravuje, aby si každá obec a vyšší územný celok financovala náklady na záujmové vzdelávanie detí s trvalým pobytom na území obce v centrách voľného času, bez rozdielu veku vo vlastných centrách voľného času, v neštátnych centrách voľného času na deti do 15 rokov veku. Tento návrh, teda vládny, vychádza zo zberu údajov na účely rozdeľovania a poukazovania výnosu dane obciam navrhnutom v paragrafe 7A zákona číslo 597 z roku 2003.
Vzhľadom na zmeny navrhnuté v tomto pozmeňujúcom a doplňujúcom návrhu v bodoch 2 až 5 v súvislosti so zberom údajov na účely rozdeľovania a poukazovania výnosu dane obciam a vyšším územným celkom podľa zákona 564 z roku 2004 o rozpočtovom určení výnosu dane z príjmov územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov sa navrhuje upraviť tiež kompetencie obce a samosprávneho kraja spojené s poskytovaním finančných prostriedkov na záujmové vzdelávanie v centrách voľného času. Navrhuje sa, aby obec a samosprávny kraj poskytovali finančné prostriedky na záujmové vzdelávanie detí v centrách voľného času bez nutnosti splnenia podmienky trvalého pobytu na území obce, v ktorej sídli príslušné centrum voľného času v minimálne stanovenej výške, pričom podmienkou na poskytnutie týchto finančných prostriedkov bude zabezpečenie pravidelnej činnosti podľa paragrafu 116 zákona číslo 245 roku 2008 a o výchove a vzdelávaní, to je školský zákon a o zmene a doplnení niektorých zákonov. A to pravidelne a v rozsahu najmenej 33 hodín ročne, čo predstavuje najmenej 1 hodinu počas týždňa v školskom roku. 8. Článok rímska 3 znie. Článok 3. Účinnosť. Tento zákon nadobúda účinnosť 1. júla 2013. Odôvodnenie. Zákon sa schvaľuje po 1. septembri 2012 a spätne ovplyvní už prebiehajúci školský rok 2012-2013 so začiatkom 1. septembra 2012. Zmeny, ktoré sa v ňom navrhujú, spôsobia, že niektoré školské zariadenia nebudú financované z rozpočtu samospráv až do apríla 2013, čo je takmer koniec školského roka. Zmeny nie sú uvedené v pedagogicko-organizačných pokynoch pre rok 2012 až 2013, ktoré vydalo Ministerstvo školstva pred začiatkom školského roku 2012-2013. Pri schválení zákona po 1. septembri 2012, ktorý zásadne mení pravidlá fungovania už v predchádzajúcom školskom roku, nie je možné plánovať školský rok, úväzky pedagógov, financovanie prevádzky škôl a školských zariadení. Účinnosť zákona je preto potrebné upraviť tak, aby sa zmeny týkali až školského roku 2013-2014 a aby sa zmeny mohli premietnúť do vyhlášok, nariadení a metodických pokynov, ktoré sú pre školy a školské zariadenia záväzné. Pán spravodajca, nech sa páči. Takže aj v prípade, že by ten systém, ktorý navrhujete, mal prejsť, ak by už len prešiel tento jeden pozmeňovák, tak po A posunieme účinnosť tak, aby sa vedeli na to centra voľného času a samosprávy pripraviť. A po B bude vytvorený priestor na to, že keď už ideme tak výrazne komplikovať situáciu a niektoré centra voľného času naozaj budú musieť vyjednávať s desiatkami obcí o tom, akým spôsobom peniaze od nich na činnosť detí dostanú, tak aby to malo aspoň svoj metodický rámec a aby bol priestor na to, aby to mohlo byť usmernené konkrétnymi krokmi a nariadeniami ministerstva školstva. Ďakujem veľmi pekne.